Krásny deň. Dnes by som vám veľmi rada povedala niečo o ďalšej rastlinke, ktorá rastie ako burina, a to je žihľava. A rastie pri plotoch, v priekopách, v takých veľkých trsoch. Často je považovaná za burinu, ale pritom má veľmi významné liečivé vlastnosti. V prvom rade obsahuje železo. Ja keď som mala anémiu v tehotenstve, tak som pila žihľavový čaj. On môže ovplyvňovať hladiny hormónov, takže nie je dobré ho piť vo veľkých množstvách a dlhodobo, ale dať si šálku raz za 3-4 dní by malo byť aj v tehotenstve bezpečné. Takže je to naozaj veľmi dobrý zdroj železa. Ďalej obsahuje mnohé iné minerály, ako vápnik, draslík, horčík, ale je to aj bohatý zdroj vitamínov C, A, K, beta-karoténov a ešte mnohých iných látok. Naozaj táto bylinka je nabitá živinami. Dá sa pripraviť na spôsob čaju, dá sa pripraviť z nej tinktúra, dá sa s nej pripraviť špenát, alebo taký žihľavový špenát. Má protizápalové účinky, protizápalové vlastnosti, ale je to predovšetkým veľmi silná detoxikačná bylinka. Čistí krv, čistí obličky, vďaka týmto dvom funkciám čistí aj usadeniny v kolboch, usadeniny v cievach, pomáha pri liečbe zápalu v močových cestách, znižuje hladinu cukru v krvi a tým, že čistí obličky a čistí krv, tak aj znižuje tlak. Takže ľudia, ktorí majú nízky tlak, by sa jej mali ani nie, že vyhnúť, ale brať ju naozaj s takým rešpektom a s opatrnosťou, ale využiť jej tieto vlastnosti by mohli ľudia, práve ktorí trpia na vysoký krvný tlak, môžu si ho takto krásne prírodne a efektívne znížiť. No a koreň žihlavy, to je vyslovene pánska záležitosť. Prebehli štúdie, ktoré preukázali, že koreň žihlavy, alebo teda tinktúra pripravená z koreňa žihlavy má účinky proti rakovine prostaty a pri zväčšenej prostate naozaj preukázateľne dokáže pomáhať v týchto problémoch. A ešte také tradičné použitie od bolesti, napriek tomu, že žihľava má tie svoje prhlivé bunky, tak tradične sa využíval napríklad pri bolesti klbov, pri seknutých krížoch alebo pri takých iných svalových bolestiach. Vyšľahalo sa bolavé miesto so žihľavou a predpokladá sa, že ten účinok tých pichliečikov, ktoré popálili tú kožu, preniklo to hlboko do štruktúr, tam to rozohrialo tie bolavé svaly, tie tenzie, tie spazmy, uvoľnilo ich a takto pomáhalo predchádzať bolesti. Takže teraz máme krásnu mladú žihlavu, fantastickú na jarný detox, výborný zdroj minerálov, pomáha vám pri problémoch s obličkami, pri vysokom krvnom tlaku veľmi výrazne, preto by sa nemala piť dlhšie ako 3 týždne. A koreň je pánska záležitosť. Takže na zdravie.